Modernizácia autobusových zastávok začala v Martine už pred 15 rokmi. Postupne boli vymienané pôvodné plechové neestetické zastávky za moderné sklenené. Mesto ani prevádzkovateľ mestskej hromadnej dopravy však nie sú vlastníky týchto zastávok. Autobusové zastávky na území mesta Martin patria spoločnosti Euro AVK. Táto spoločnosť ich vybudovala a takisto ich aj prevádzkuje. To znamená, že táto spoločnosť rieši aj všetky prípadné problémy, ktoré sú spojené s umiestnením zastáviek a takisto v prípade, že dôjde ich poškodeniu, respektíve prasknutiu výplne alebo niečomu podobnému. V takomto prípade by mali všetci Martinčania, respektíve tí, ktorí poruchu alebo poškodenie nahlasujú, kontaktovať priamo spoločnosť Euro AVK, ktorá bezodkladne tento problém vyrieši. Aj keď je väčšina zastávok už vymenená, niekde sa však stále ešte nachádzajú pôvodné plechové prístrešky, na ktoré nás upozorňujú aj podnety od divákov. Stále sa v niektorých lokalitách na území mesta Martin nachádzajú zastaralé typy prístreškov na zastávkach MAD. V mestskej časti Košuty sú to dva prístrešky. Jeden sa nachádza na ulici Jilemnického pri obchodnom centre Bila. Druhý sa nachádza na ulici Dubravca pri Šielke. My sme už v minulosti niekoľkokrát požadovali a žiadali o výmenu týchto prístreškov, avšak bezúspešne. Napokon je to podchytené aj v zápisniciach výboru mestskej časti. Mali ste aj podnety od občanov na výmenu týchto zastávok? Práve to, čo som spomenul, že v minulosti sme žiadali, bolo to aj na základe podnetov od občanov. Všetky zastávky na území mesta, ktoré má v správe spoločnosť Euro AVK, boli vymenené za nové zastávky a nie sú to plechové zastávky. Plechové zastávky sú pôvodné konštrukcie z minulých rokov. Treba si uvedomiť, že výmenu prístrežkov, ako aj ich spravovanie, zabezpečuje spoločnosť Euro AVK na základe uzatvorenej zmluvy s mestom Martin. My chápeme, že najskôr sa menili prístrešky na viac exponovaných miestach na území mesta Martina, ale mám pocit, že na tieto dva naše prístrešky sa úplne zabudlo. Stanovisko vlastníka zastávok sa nám do uzavierky získať nepodarilo. Keďže sa v súčasnosti mesto komplexne zaoberá problematikou MAD v Martine, riešiť sa budú aj autobusové zastávky, keďže už uplynulo 15 rokov od podpisu pôvodnej zmluvy. Mám informáciu, že v krátkej dobe dôjde k rokovaniu, respektive k stretnutiu vedenia mesta Martin so spoločnosťou AVK. No ja len predpokladám a dúfam, že predmetom rokovania bude aj plnenie podmienok zmluvných a teda, že dôjde aj k výmene zrejme posledných prístreškov tohto typu.